Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás v sledovaní relácie Na slovíčko a dnes špeciálny diel, keďže v štúdiu vítam kandidátov na župana, pána Kašpera. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pána Klusa. Príjemný dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Páni, ja len pre divákov upresním, že do tohto duelu ste boli vyberaní náhodne s losovaním a pozývali sme 6 kandidátov, z toho pán Lunter a pán Kotleba nepotvrdili účasť. Môžeme ísť rovno k prvej téme. A to, na čo možno všetci voliči čakajú, je, že ako nakoniec bude vyzerať tá ponuka, kto sa v prospech koho zdá, kto bude ten líder, ako keby, ktorý pôjde proti pánovi Kotlebovi. Takže a vy sa stretávate na okrúhlych stoloch. Ako to tam prebieha? Pán Klus. Som veľmi rád, že tá iniciatíva, ktorá na začiatku mala podobu akéhosi memoranda, sa dnes pretransformovala do okrúhleho stola, pretože ja si myslím, že tam, kde nie je komunikácia, tam začína konfrontácia. Bolo to vidieť aj počas mesiacov septembra, respektíve začiatkom augusta, kedy sme mali prvú diskusiu napríklad v záhrade, alebo minulý týždeň ďalšiu diskusiu v záhrade, že niektoré veci by bolo dobre si vyjasniť medzi sebou skôr, ako tým budeme obťažovať verejnosť. Ja som mal veľmi zlý pocit z toho, že vošli do tohto procesu možno až neprimerané emócie. A práve na to slúži ten okrúhly stôl, aby sme sa porozprávali o tom, ktorý kandidát by mohol byť ten najvhodnejší, aby sme sa porozprávali o tom, ako tohto najvhodnejšieho kandidáta nájsť. A neodkazovať si veci cez médiá alebo prostredníctvom verejnosti a sociálnych sietí. A práve preto som veľmi rád, že dnes už, myslím, 8 kandidátov prejavilo záujem komunikovať cez tento okrúhly stôl. A tento okrúhly stôl, zdá sa, začne plniť ten účel, aby skutočne z nich vzýšiel ten najlepší a aby sa ďalej netrieštili hlasy demokratických kandidátov. Vy ste mnohokrát povedali, že sa zachováte zodpovedne a že nebudete prekážkou k tomu, aby bol porazený súčasný župán. Čo to ale znamená zachovať sa podľa vás zodpovedne? V prípade, že to nebude mať byť ja, kto by bol najlepším, najschodnejším kandidátom, tak sa vzdám v prospech toho najlepšieho, najschodnejšieho. Ide aj o to, že v jednokolovej voľbe, ktorú nám ako darček pribalila k týmto župným voľbám vládna koalícia, a tým vlastne obetovala Banskú Bystricu, pretože mám taký dojem, že niektorým vyhovuje mať tu súčasného župana, tak tam je nevyhnutné, aby sa netrieštili demokratické hlasy. Tu sa možno nie celkom zhodujem s ostatnými kolegami, kandidátmi, ktorí si myslia, že by bolo dobré, aby v demokracii mal občan čo najširšiu voľbu, aby zostalo čo najviac kandidátov na konci. Ja možno len pár takých štatistických údajov. V jednokolovej voľbe, ktorú máme v komunálnych voľbách, čiže pri voľbách starostov a primátorov, máme hneď niekoľko takých, ktorí nemajú ani len podporu 10% obyvateľov. Rekordmanom je, tuším, ak si dobre pamätám, pán Beňuš z sídliska Ťahanovce, ktorý má len 6% podporu voličov. Aj náš pán primátor Banskobystrický má menej ako 15% podporu voličov. Čiže ja sa pýtam, aký mandát má takýto človek. No a preto je dôležité, aby na konci dňa pri jednokolovej voľbe bol ten počet kandidátov čo najmenší, pretože v takom prípade ten mandát toho budúceho župana bude od občanov najdemokratickejší. Práve preto bolo nešťastným zrušiť dvojkolovú voľbu. Ja verím tomu, že ak sa zmení politická situácia na Slovensku, tak sa zavedie dvojkolová voľba nielen pre županov opäť, ale potom prípadne aj pre primátorov a starostov. Dávalo by to podstatne väčšiu logiku. Vrajte, že sa teda nestotožňujete ostatnými kolegami v rámci okrúhlych stolov, predpokladám na tom, že má byť vlastne viacero kandidátov. Znamená to, že to zodpovedné rozhodnutie bude znamenať dvoch kandidátov a vy teda podporíte toho, ktorý bude najsilnejší proti pánovi Kotlebovi? To je ideálny scenár pri 25% účasti, aká bola v posledných voľbách, kde práve súčasný župan má mimoriadnu schopnosť mobilizovať svojich voličov. Tí jeho sympatizanti určite prídu. Tak považujem za nezodpovedné, aby nás zostalo vo finále veľa. Ak to tak bude, tak aj tí, ktorí majú 1-3% podporu, môžu byť na konci tí, ktorí spôsobia to, že súčasný župan zostane ďalej županom. Pretože práve ich percentá, ich hlasy budú chýbať tomu, kto zostane pomyselne druhý na to, aby súčasného župana porazil. Preto si myslím, že je zodpovedné, keď sa stretávame pri okrúhlom stole a keď sa snažíme nájsť toho najlepšieho kandidáta. Pán Kašper, vy ste ten, kto už aj nahlas možno hovorí tú myšlienku, že nemali by byť dvaja, že si ľudia potrebujú vybrať a teda hovoríte o troch kandidátoch. Je to u vás už uzavreté, že sa chystáte potvoriť niekoho práve z okrúhlych stolov a teda bol by to asi pán Kotleba, pán Lunter a niekto z týchto okrúhlych stolov? Je to cesta, ktorou pôjdete?
Ja som pred niekoľkými týždňami prijal ponuku sadnúť si za okrúhly stôl. Nevidel som dôvod, prečo by som to nemal urobiť. Ja si myslím, že veľa vecí sa vyjasnilo. Zadali sme si dva nezávislé prieskumy, ktoré tiež niečo napovedia. Ale nebude tam dôležitá napríklad len tá otázka, že kto vychádza najlepšie, ale aj kto vychádza ako druhá voľba. To znamená, že v prípade, že váš kandidát nakoniec odstúpi, kto by bol pre tých obyvateľov ako druhá voľba. A dôležitá je tam aj ďalšia otázka, že kto je absolútne nepriateľný pre tých respondentov, čo tiež môže veľa napovedať. Ja sa s tým netajím a ja som povedal, že podľa mňa nie je správne, aby bol len jeden protikandidát proti súčasnému županovi. A mám na to dva také hlavné dôvody. Prvý dôvod je ten, že ľudia si chcú vybrať. A nemajú radi, keď im niekto, či už sú to politici alebo novinári, vyberú za nich a nakážu im, tak tohto je ten správny kandidát a tohto budete voliť. To je prvý dôvod. A druhý dôvod je ten, že si myslím, že tým len posilňujeme zase pozíciu súčasného župana, keď ako keby sme dávali signál, že či sme naozaj všetci až takí slabí, že sa potrebujeme všetci voči nemu vzdať. Takže toto tiež asi nie je v poriadku. Preto si myslím, že súčasný župan, pravdepodobne by samozrejme pán Lunter, všetko tomu nasvedčuje. A nevidím dôvod, prečo by tam nemal byť ďalší silný kandidát, ktorý bude alternatívou nejakou voči súčasnému županovi a zároveň bude prezentovať aj obyvateľov, ktorí nechcú, či už súčasného župana, alebo nechcú kandidáta s podporou Smeru, ktorým je pán Lunter. Ten argument je pomerne jednoduchý, ktorý vlastne používajú aj vaši kritici, že jednoducho sa budú tie demokratické hlasy trieštiť a tým pádom sa môže vytvoriť priestor, v rámci ktorého aj súčasný župan, ktorý inak nemá väčšinu hlasov, ak by sme zrátali všetky tie demokratické, môže opäť vyhrať. Ste ochotní ísť do tohto rizika a podporiť toho tretieho kandidáta? Ja som povedal, že ja som samozrejme pripravený podporiť a chcem, aby to vyhral najlepší a najschopnejší kandidát, ale pre mňa to v súčasnej dobe zatiaľ pán Lunter nie je. Z niekoľkých dôvodov, jeden je aj tu, že dnes tu nie a že odmietol túto debatu, čo je veľmi zvláštne, lebo si myslím, že keď je on ten líder, ktorého všetci tak tlačia, tak si myslím, že do debaty, do najväčšej regionálnej televízie mal prísť, ale je to samozrejme ich vec a ich taktika. A sú tam ďalšie dôvody, pre ktoré si myslím, nie len ten, ktorý bol na poslednej debate, ktorú Martin už spomínal, že 20. septembra bola debata v záhrade, ktorá sa dá naozaj pozrieť aj v iných médiách a odporúčam. Ale myslím si, že nevie odpovedať často na základné otázky, nielen moderátorov, ale aj novinárov, ktoré sa týkajú župy. A pre mňa on ten líder nie je. A je to aj za okolnosti, že by to mohlo práve to, že ho odmietate, ak by to spôsobilo, že nakoniec vyhrá pán Kotleba? Nebolo by to na konci dňa ľúto pre vás? Viete, ako už tu bolo spomenané, my sme nestvorili jednokolovú voľbu. Jednokolovú voľbu stvorili vládne strany. Pre mňa hlavný dôvod bol ten, alebo si myslím, že to bolo kvôli tomu, aby sa udržali župani, teda smerácky župani aj v iných krajoch, ktorí majú oveľa väčšiu šancu vyhrať v jednokolových voľbách. Ale vrátim sa späť k tej otázke. Viete, ja si nemyslím teraz, že my povieme našim voličom, Martin svojim, pán Mičov svojim, že teraz všetci tí voliči budú voliť toho, koho im určíme. A ja si myslím, že stále je tu veľká väčšina ľudí, ktorá nechce ani súčasného župana a ktorá nechce ani smeráckého kandidáta. A preto môže nastať situácia, že keď dostanú títo dvaja, že nakoniec ľudia nepôjdu voliť a môže to najviac pomôcť práve súčasnému županovi. Takže preto si myslím, že tá alternatíva nejaká by tu mala byť a práve, že by to bolo na osoch, myslím si všetkých. Páni, s tým každý súhlasí, že za jednokolovú voľbu nemôžete. Každopádne tá zodpovednosť najvyššia je teraz na vašich pleciach. A s tým súvisí aj tá ďalšia otázka, akým spôsobom sa budete rozhodovať, kto je ten najsilnejší kandidát. Pán Klus, a vy ste súčasťou teda tých zadávateľov, ktorí si zadali dva prieskumy. Budete sa rozhodovať iba na základe týchto dvoch prieskumov alebo zoberiete v úvahu aj prieskum, ktorý pravdepodobne čoskoro zverejní pán Lunter, keďže sa rozhodol zadať si prieskum sám? No ideálne by bolo, keby pán Lunter išiel do týchto prieskumov s nami spoločne. My sme mu to ponúkali, aby prišiel na okrúhly stôl, aby sme si rozdiskutovali či už metodológiu tých prieskumov alebo nastavenie tých otázok. Nevypočul nás, išiel do toho samostatne. My samozrejme zoberieme v úvahu aj to, čo vyjde jemu v agentúre Focus, ktorú si vybral a kde teda ide samostatne do prieskumu. Ale pre nás asi najpodstatnejšie, ako povedal Igor, bude skúmať nielen tú prvú voľbu, ale budeme samozrejme riešiť aj to, kto je ako priateľný pre našich voličov ako druhá voľba, respektíve kto je úplne nepriateľný pre voličov. A pre mňa bude zaujímavá aj štvrtá otázka, ktorú sme tam dali do toho prieskumu, a to je, ktorý
sympatizanti jednotlivých politických strán podporujú ktorého kandidáta. Ja som kandidát širokej koalície strán, čiže bude pre mňa veľmi zaujímavé vidieť, že či naozaj tá podpora Smeru pre pána Luntera, ale aj Mostu a niektorých ďalších marginálnych politických strán môže byť naozaj tým, čo z neho urobí top kandidáta. Môže to byť presne opačne. Čiže aj toto je niečo, čo potrebujeme preskúmať. Keď budeme mať tieto výsledky, keď ich budeme mať v komplexnej podobe spracované, tak si samozrejme zadávatelia, čo sme piati protikandidáti, sadneme a porozprávame sa o tom. A toto by som tiež možno raz zdôraznil, že prvýkrát v histórii Slovenska sa stalo, že protikandidáti si dávajú robiť vlastný prieskum a takéto niečo sme tu ešte nemali, čo tiež len zdôrazňuje, akú vážnu situáciu v Banskobystrickom kraji máme a ako zodpovedne to niektorí berieme. A práve tu ma mrzí, že niektorí tieto demokratické sily trieštia a už dnes sa vidia ako lídri a už dnes sa cítia, že budú tí, voči ktorým sa tí ostatní jednoducho budú musieť zdať, pretože k tomu budeme dotlačení médiami najmä z Bratislavy. Ale takto to nefunguje. V demokracii platí, že za okrúhlym stolom má každý rovnaký hlas. A ja budem rád, keď nakoniec aj pán Lunter a aj Martin Juhania, ktorý to avizoval, už niekoľkokrát príde k tomu okrúhlemu stolu a tých, povedzme, tých 6-7 najrelevantnejších kandidátov si povie, čo ideme robiť ďalej. To by som považoval za najlepší a aj pre Banskobystrický kraj najschodnejší spôsob, ako pokračovať. Pani, nemôžem si odpustiť jednu poznámku, ktorá aj súvisí s tým, čo sa objavilo na Facebooku po tej diskusii spomínanej v záhrade, že to bola práve situácia, ktorá napomáha pánovi Kotlobovi, lebo iba ukázala, aká je tá situácia medzi demokratickými kandidátmi roztrieštená. Áno, ja som sa tam aj niekoľkokrát v záhrade za to ospravedlnil, že tie emócie filtrujeme niekde na verejnosti v otvorenej diskusii a nerobíme to práve za okrúhlym stolom, ale treba sa opýtať, prečo za ten okrúhly stôl niektorí kandidáti odmietajú chodiť. V tej diskusii v záhrade, ktorú spomínate, tam padli slova ako politikárčenie alebo zbytočné strácanie času a podobné záležitosti. Ja sa s tým vôbec nestotožňujem. Práve o tomto demokracia má byť a pri takej nešťastnej situácii, ako máme v Banskej Bystrici, že nám vládne človek mentálne zabudnutý v 30. rokoch minulého storočia. A zároveň tu máme jednokolovú voľbu, ktorú nám ako darček dali strany, ktoré si svojho kandidáta ani len nedokázali postaviť, len potom nešťastne vstúpili v auguste do celého procesu tým, že podporili na základe jedného prieskumu uprostred leta svojho kandidáta, tak potom samozrejme, že tie emócie nastávajú. Ale ja hovorím, riešme ich za okrúhlym stolom, riešme ich medzi sebou a nedávajme to najavo tak, že potom skutočne môže dávať chladiť šampanské súčasný župan. Pán Kašper, a otázka na vás, lebo vy ste práve možno ten kandidát, ktorý zmieňoval nie len prieskumy, aby sa rozhodovalo, ale nejaká diskusia, porovnávanie programov. Takže akým spôsobom sa viete nakoniec rozhodovať vy, koho prípadne podporíte, ak to nebudete vy, kto budete kandidovať ďalej? Určite veľmi dôležité sú aj tie prieskumy, o ktorých sa tu hovorilo, ale sú tam aj ďalšie premeny a ďalšie kritériá, ktoré by mali rozhodovať. A to je napríklad aj podpora v obciach, mestách. Je to volebný program, ako ste aj vyspomínali. A samozrejme, nechcem, aby sa úplne na 100% preceňovali tie prieskumy, lebo ako bolo spomenuté, pán Luter si dáva robiť prieskum vo svojej agentúre Focus. A my sme si dali robiť prieskum v iných agentúrach. Môj dôvod, prečo som sa tak rozhodol, je ten, že práve tá jeho agentúra pána Luntera, mala najnepresnejšie výsledky pred poslednými parlamentnými voľbami. A dokonca sa ani netrafila do tých štatistických odchyliek do väčšiny parlamentných strán. A poviem konkrétny príklad napríklad. Tie strany, ktoré mali byť pôvodne v koalícii, tak tým bolo namerané oveľa viac. Konkrétne Smer mal nameraných 34-35%, realita bola 28%. Sieti bolo nameraných 13%, realita bola 5%. KDH bolo napríklad nameraných 8% a realita bola taká, že sa nedostala ani do parlamentu. A z opačnej strany, stranám, ktoré mali byť v opozícii, bol nameraný úplne iný výsledok. V strane SAS bolo nameraných 5%, realita bola 13%, v strane OĽANO bolo nameraných 6%, realita bola 11% a úplná špička bola strana Kotleba SNS, ktorým bolo namerané 2% a realita bola 8%. Čiže baviť sa o nejakých výsledkoch aj tejto agentúry, respektíve prieskumov, nie vždy to tak musí byť, lebo viete, ani v žiadnych prieskumoch nevyhral Kotleba v minulých voľbách, v žiadnych prieskumoch nemal 8%, v žiadnych prieskumoch nevyhral dokonca ani Trump, a v žiadnych prieskumoch nevyhral ani, povedzme, bratislavský primátor nesrovnal. Takže
Áno, prieskumy sú jedna vec, ale ľudia sa častokrát neriadia podľa prieskumu, ale podľa toho, čo naozaj vidia. A myslím, že to je tá demokracia. Každopádne to je stále jeden príklad, keď sa táto agentúra netrafila. Určite by sa takéto našli aj pri agentúrach, ktoré ste si vyzvolili. Takže akým kritériom ste vyberali, že práve tie dve agentúry, ktoré ste sa rozhodli za okrúhlym stolom osloviť, budú tie, ktoré by mali mať presnejšie výsledky? Argument bol úplne jednoduchý a úplne logický, a to je ten, že práve tieto dve agentúry sa najviac priblížili realite vo voľbách, v posledných parlamentných voľbách. Čiže oni najlepšie trafili tie výsledky a preto sme si vybrali tieto dve. Ja sám nedávno som si dal so svojím tímom robiť prieskum, ktorý som aj zverejnil. Bohužiaľ si ho prebralo veľmi málo médií, spočítal by som ich na jednej ruke. A tam vyšlo, že aj moje preferencie sú na úrovni nejakých 12-13%, presne podobne ako Martinové Kuso alebo Stanové Mičovové. Čiže sme naozaj na tej jednej úrovni a to ma len utvrdilo v tom, že to, čo robíme, že robíme dobre a že tú cestu, na ktorú som sa vydal pred 13 mesiacmi, keď som povedal a dal som jeden sľub, že prejdem všetkých 516 obcí v kraji, tak to teraz aj odzrkadľuje sa aj v týchto výsledkoch. Ja to možno len doplním. Preto sme dávali robiť dvojprieskum, aby sme dokázali aj spriemerovať možno tie dve vzorky, na ktorých sa to bude meriať, pretože jednu vzorku bude mať agentúra ako druhú agentúra Median, bude to na tom istom počte, s tou istou metodológiou, s tými istými otázkami, ale ak to budú robiť dobre, a ak sa naozaj tá metodológia dodrží a nebudú tam žiadne rušivé momenty, tak potom by mali byť v podstate totožné výsledky. Ak to tak nebude, ak bude dokonca úplne iný výsledok ako v prípade agentúry Focus, tak potom niekde asi nastala chyba. A o tej chybe sa potom treba tiež rozprávať v rámci toho okrúhleho stola. A keď ste sa pýtali úplne konkrétne, áno, ak tie rozdiely budú minimálne, a ak v rámci tej diskusie nebude zrejme, že kto by mohol byť tým najlepším kandidátom, tak nebránim sa tomu, že by mohol byť ešte jeden prieskum niekedy v polovici októbra, ktorý by už úplne jasne ukázal na to, kto a za aké okolnosti by mohol byť tým vyvoleným kandidátom. Čiže toto všetko je otvorené a je na nás, aby sme sa s tým dokázali vysporiadať. Každopádne platí, a myslím si, že to platí naprieč politickým spektrom tých kandidátov, ktorí sedíme za okrúhlym stolom, že sa zachováme zodpovedne. A mňa veľmi mrzí, že pán Lunter napríklad v záhrade na konci povedal, že on sa bude riadiť len svojim prieskumom. Toto nie je cesta. Takto nás ostatných donúti len k tomu, že budeme rebelovať, tak ako to hovorí Igor Kašper, a to je presne to, čo Banskobystrický kraj nepotrebuje. Dobre, páni, aby som tú tému prieskumov uzavrel, keďže stále je to súťaž kandidátov a nie prieskumov. Takže poďme k tým konkrétnym veciam. Poďme k politike, čo sa dá v kraji zlepšiť. A určite taká hlavná téma, za ktorú si aj súčasný župan vyslúžil veľa kritiky od vás oboch, je teda hospodárenie. A pán Klus, čo sa dá spraviť v rámci lepšieho hospodárenia župy okamžite po nástupe nového župana? Čo by boli tie prvé veci, ktoré teraz spraviť? V prvom rade si myslím, že netreba ľuďom sľubovať veci, ktoré nie sme schopní splniť. A z tohto som veľmi smutný, keď sa pozerám na súčasného župana, ale aj na niektorých mojich protikandidátov, že hovoria o veciach, ktoré jednoducho v kompetencii župan nemá. Isté, ja som si dal ako prvý bod programu to, že župan, ktorý sa stará o svojich občanov, a teda chcem využiť svoje odborné aj politické skúsenosti, ktoré som nadobudol či už na komunálnej, ale aj na celoštátnej úrovni, aby ten, kto bude chodiť a lobovať v prospech občanov. To sa týka napríklad dostavby rýchlostnej cesty R2, predĺženia cesty R1 alebo rozšírenia cesty medzi Breznom a Banskou Bystricou, obchvatu Krupiny alebo sfunkčnenia tras železničných, ktoré boli v minulosti odstavené, ako napríklad Zvolen Krupina a neskôr ďalej na Šahy alebo Muráň a Plešivec. To všetko sú veci, kde župan môže svojou váhou úradu byť nápomocný, ale treba ľuďom hovoriť pravdu, že nie všetky kompetencie môže využiť priamo na to, čo by občania očakávali. Keď som chodil po Banskobystrickom kraji niekoľko týždňov, mesiacov za posledné obdobie, veľa ľudí mi hovorilo, že chcú mať lepšiu prácu, že chcú, aby sme napríklad dosiahli to, že by ich deti nemuseli odchádzať z tohto kraja. Sú tu určité kompetencie, ktoré kraj má, ktoré na to vieme využiť napríklad v oblasti vzdelávania, ale sú aj také, ktoré už kraj nemá. A preto je veľmi, veľmi dôležité, aby do budúcnosti náš kraj mal takého župana, ktorý bude vedieť klopať na správne dvere a riešiť veci tam, kde sa skutočne tvoria. Čiže to sa týka napríklad domov sociálnych služieb. Mnohé veci, ktoré sú práve v domov sociálnych služieb na veľmi žalostnej úrovni, sa dajú vyriešiť len v súčinnosti s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý nastaví legislatívu toho, ako tie domovy sociálnych služieb fungujú. Župa je len zriadovateľom.
A toto sa ľuďom veľmi, veľmi ťažko vysvetľovalo. A práve tu si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme hovorili ľuďom pravdu, aby sme hovorili o kompetenciách, ktoré kraj má, o finančných prostriedkoch, ktoré má k tomu k dispozícii. A aby sme každého občana v našom kraji primeli k tomu, aby si uvedomil, aké dôležité je na týchto voľbách sa zúčastniť. Pretože každého z nás sa nejakým spôsobom kompetencia našich krajov dotýka. A tieto kompetencie, ako som už spomínal, môžu byť spojené či už s infraštruktúrou, to sú cesty druhej a tretej triedy, alebo potom napríklad so školstvom, s domovami sociálnych služieb. Alebo keď chceme podporovať malé a stredné podnikanie, tak je to napríklad rozvoj cestovného ruchu, ktorý je priamo v kompetencii župy. No a tu existuje niekoľko konkrétnych vecí, ktoré som navrhol do nášho programu. Keď som ohlasoval kandidatúru, spomínal som napríklad rozlietanie letiska Sliač, ktoré máme tu po ruke a ktoré by bolo obrovským, nazvime to odborne, že atraktorom preto, aby sa podstatne viac turistov do nášho kraja dostalo. Máme čo ponúknuť. Máme tu vysokohorskú turistiku, lyžiarske možnosti, máme tu vinice, máme tu agroturistiku, máme tu skvelé, svetovo známe kúpele. To všetko sa dá ľahko využiť, len tu musí byť nejaký centrálny koordinačný bod a tým by práve mali byť kraje. Keď sa v roku 2001 zakladali, práve toto bol jeden z hlavných motivov, čo by robiť mali. Bohužiaľ, túto funkciu dnes takmer vôbec neplnia a miesto toho, aby sme propagovali cestovný ruch, napríklad, sa rozdávajú propagačné materiály politickej strany, čo je pre mňa absolútne neakceptovateľná záležitosť. Pán Kašper, pán Klus to teda zobral tak prierezovo od toho hospodárenia, takže pre vás tiež a konkrétna otázka a potom to môžete rozviesť. Súčasný župan teda vraví, že ušetril župe, že sa znížil dlh a teda, že hospodári dobre. Z vášho pohľadu ako ekonóma, čo sa dá spraviť s hospodárením župy, aby to bolo lepšie, alebo že to nie je dostatočné, ako to vyzerá? Ja mám na to samozrejme iný pohľad ako súčasný župan a treba si tu povedať jednu podstatnú vec. Na verejnosť sa dostáva informácia, že nejaké peniaze ušetril, že odložil župu o 30 miliónov. Ale na druhej strane si treba povedať pravdu a to je pravda je tá, že počas jeho pôsobenia župa dostala od štátu približne o 90 miliónov eur viac na svoju činnosť ako za jeho predchodcu. A to nie je zasluha jeho, ale to je zasluha všetkých ľudí, ktorí tu žijú. Lebo to sa využilo samozrejme z ich daní a štát to formou podielových daní poslal naspäť. Takže ľudia samotní sa zaslúžili o to, že prišlo do župy o 90 miliónov viac. Nie on, ani nikto iný, ani žiadny iný politici. Zaslúžili sa o to naozaj ľudia, ktorí tu žijú a ktorí tu pracujú. Na jednej strane sa teda zvýšil podiel na župe o tieto nemalé finančné prostriedky. Na druhej strane sa približne o 30 miliónov znížila zadlženosť. Ale to viete, to je ako v dome. Keď ja mám dom, do ktorého nebudem 20-30 rokov investovať, tak tiež mi môže spadnúť strecha. Takže musí tu nastať určitá rovnováha. Treba samozrejme aj šetriť, ale na druhej strane treba aj rozumne investovať, ako to už bolo povedané. Čiže ja som určite za to, aby napríklad z prebytku rozpočtu, ktorý bol tento rok vo výške 10 miliónov eur, aby sa z toho napríklad aj opravovali školy, aby sa opravovali domovy sociálnych služieb. A hovorím to preto, aby sa tie peniaze vrátili naspäť, či už formou úspor, alebo samozrejme aj iných nákladov, ktoré s tým súvisia. A toto nikto nehovorí, lebo my čím neskôr opravíme a zrekonštruujeme tieto naše nehnuteľnosti, ktoré má župa v správe, tak tým viac budeme na tom prerábať a tým viac každý rok budeme viac a viac platiť nielen na energiách. Ale ja poviem konkrétne dva príklady, napríklad, ktoré by som ja určite hneď spravil po mojom prípadnom nástupe, a to je to, že nepáči sa mi napríklad VSDN-ko rozdeľovanie dotácií pre obce. Minulý rok rozdeľovali poslanci takmer viac ako 600 tisíc eur pre jednotlivé obce. Ja som tie obce prešiel, bol som takmer v každej jednej. Zostalo mi už len posledných 53 v celom kraji. A veľakrát som sa stretol s názorom, že áno, jedna obec dostala 3 alebo 4 tisíc a druhá obec, ktorá je vedľa, dostala 200 alebo 300 eur práve preto, že tam rozhodovalo politikárčenie a že rozhodovali o tom poslanci, ktorí boli buď za jednu stranu alebo samotný predseda. Čiže toto takto nemôže fungovať, že obec, ktorá si to vie vylobovať, dostane 10-krát viac. Takže môj návrh je ten, že ja chcem zmeniť toto väzenko takým spôsobom, že každý rok dostane každá obec 1000 eur. A je na samotnom starostovi, či to prejde na guláši, alebo z toho pravia nejakú lavičku, alebo malé ihrisko. Ale pre tie malé obce sú to obrovské peniaze, aj keď vám sa to zdá možno, že to je strašne málo. Ale pre obec, ktorá má 100 alebo 200 obyvateľov a má rozpočet na úrovni 30 tisíc eur ročne, sú to naozaj obrovské peniaze. A za tých 5 rokov je to 5 tisíc eur, kde to naozaj môže pomôcť dokonca aj väčším obciam alebo menším mestám. Čiže toto je prvá vec, ktorú by som urobil hneď, ktorá sa dá urobiť. A
Samozrejme, sú tam ďalšie veci. Poviem konkrétne ešte aspoň jednu. A to je už pretriasaný predaj majetku Vucky. Ja sám som upozornil na predaj auta Hyundai X35, kedy sa stala až neuveriteľná vec na Vucke, keď súčasný predseda auto predával, druhý brat to schvaľoval v komisii a tretí brat vyhral túto súťaž. To predsa nie je možné, aby traja bratia si takto rozdelili súťaž, aby takto to vôbec bolo umožnené na Vucke. Ja sa nechystám zamestnať ani svoju rodinu, ani svojich známych, takže ja nemám čo skrývať a toto určite musíme zmeniť. Pre objektivitu treba dodať, že nakoniec brat Mariana Kotlebu si to asi uvedomil aj celý tým okolo neho, že to už je asi veľa aj na nich a nakoniec toto auto po 2 týždňoch vrátili naspäť. Takže, ale toto sú proste veci, ktoré ľudia naozaj berú veľmi negatívne a nemôže to takto fungovať. Dobre, posuneme sa k ďalšej téme a to je téma zamestnanosti. To je vždy otázka teda na každého politika, akým spôsobom dokáže priniesť zamestnanosť do regiónu a obzvlášť teda do regiónu, kde je tá zamestnanosť veľmi vysoká, okresy, kde je to úplne žalostné. Čo sa podľa vás dá spraviť, pán Klus, z pozície župana? No ja by som, ak dovolíte, ešte sa trošičku vrátil k tomu, čo sme hovorili predtým a tam naozaj treba povedať, že kto nič nerobí, nič nepokazí a v tomto duchu sa doposiaľ pracovalo na našom kraji. Mali sme niekoľko rozbehnutých projektov z minulosti, ktoré načali ešte predchádzajúci župani a jednoducho súčasný župan to nedotiahol do konca, respektíve to rovno zastavil, že toto sú nezmysly, ktoré on robiť nebude. Hovoríme napríklad o cyklocestách. Viem o tom, že bola veľmi efektne a aj šetrne dostaná do majetku župy cesta, ktorá by mala spájať Poltár s Rimavskou Sobotou, čo bola bývalá železničná trať a ani tam sa nič neurobilo, napriek tomu, že to bolo všetko pripravené na to, aby sa to spustilo. A takýchto príkladov by sme našli viacero. Čiže toto je niečo, čo treba okamžite zastaviť a treba nadviazať na to, čo bolo domyslené, čo bolo už takmer pripravené a začať to konečne realizovať. Aj prostredníctvom eurofondov, ktoré tiež boli nezmyselným spôsobom z ideologických dôvodov, pretože Európska únia je údajne zlá, zastavené súčasným županom a treba zabojovať za to, aby nám boli opäť obnovené, aby sme mohli čerpať, aby sme sa mohli opäť dostať k jednotným výzvam, ktoré sa najbližšie roky budú vyhlasovať. Čiže ako poslanec Národnej rady chcem prísť s iniciatívou, ktorá by toto umožnila, aby sme netrpeli za to, že sme tu mali diletanta na čele samosprávneho kraja, ktorý to celé spôsobil tým, že nezákonne zamestnával svojich stranických súputníkov. Ale využijeme tieto prostriedky, aby neboli prerozdelené pre iné kraje alebo pre mesta a obce. Takže aj toto je jedna z ciest ako na to, ako možno aj zvýšiť zamestnanosť, keď ste sa konkrétne pýtali na túto tému. Určite nebudem ten, ktorý bude ľuďom teraz sľubovať, že dáme krompáče a lopaty, alebo že ideme vytvoriť nejaké krajské roľnícke družstvo, lebo toto presne mal súčasný župan v roku 2013 vo svojom programe. Bohapusto oklamal ľudí. To sú veci, ktoré sa nedajú zrealizovať tak, ako si on predstavoval. Čo sa dá urobiť, a tu veľmi dobre Igor poukázal na to, že tu je nejaké prepojenie medzi mestami, obcami a krajom, je to, že konečne kraj začne so starostami a primátormi komunikovať. Že tu máme nejaké mikroregióny a vďaka nim dokážeme naštartovať niektoré procesy, ktoré tú prácu prinesú. Čiže aj tá, nazvime to, že podpora malého a stredného podnikania, keď chceme aj toho cestovného ruchu, ktorý som už spomínal, je postavená práve na tom, že tu budeme aktívne komunikovať. A toto dnes súčasný župan nerobí. Ak niekam posunie dotáciu, tak je to len vďaka tomu, že tamojší starosta alebo primátor je jeho obdivovateľ alebo minimálne ho nekritizuje. A toto jednoducho musíme do budúcnosti zastaviť. Nie som si celkom istý, či model, kedy bez ohľadu na veľkosť obce budeme odovzdávať 1000 eur, je dobrý alebo funkčný, pretože viem si predstaviť, že pre Banskú Bystricu alebo pre Zvolen ako najväčšie mesta by to nič nevyriešilo. Skôr si myslím, že by sme mali ísť po projektovej báze, to znamená podľa toho, aká je kvalita toho projektu, tak na základe toho potom odmeňovať z krajských peňazí. Ale je to otázka na diskusiu. Som rád, že ju Igor otvoril, diskutujme o tom a práve o tomto by aj tieto župné voľby mali byť, aby sme súťažili s ideami, súťažili s programom, súťažili s myšlienkami. Bohužiaľ, my sa neustále krútime len okolo toho, kto sa v koho prospekt zdá, aký prieskum rozhodne a z tohto som aj ja tak trošku sklamaný. No a ešte by som možno jednu dôležitú vec chcel povedať a to je to nezodpovedné správanie sa, ktoré tu dnes máme. Aj zo strany poslancov župného zastupiteľstva, aj zo strany samotného župana. Zoberme si napríklad situácie, kedy sme nevyriešili problém s nedostatkom študentov na stredných školách. Hovoríme úplne konkrétne o napríklad gymnáziu v Novej Bani, gymnáziu v Krupine, gymnáziách v Revúcej. Toto sú veci, ktoré ako snehovú guľu tlačíme pred sebou, ktorá sa nám ale veľmi nepekne vráti.
Tu bude nevyhnutné prijať konkrétne opatrenia, aby sme tieto gymnázia nemuseli zatvárať. To sa tiež neurobilo. Len sa povedalo, že rozhodne o tom ďalšie župné zastupiteľstvo. Ale keď sa malo rozhodnúť o miliónových dotáciách pre autobusovú dopravu, tam sa už na ďalšie župné zastupiteľstvo a nového župana nečakalo. Čiže tu je vidieť, ako nechutne zneužívajú svoju pozíciu, či už dnes súčasní župní poslanci, či s výnimkám, a potom samozrejme samotný župan. Toto musí do budúcna skončiť. My musíme nájsť spôsob komunikácie medzi primátormi, starostami, župou, župným zastupiteľstvom a takýmto spôsobom nastaviť procesy tak, aby boli dlhodobé, aby boli kontrolovateľné, aby boli systematické. A tak musíme rekonštruovať napríklad aj cesty druhej, tretej triedy. Nemôže sa stať, že budem rekonštruovať podľa toho, kde mám akú rodinu, kde mám akých priateľov, alebo kde ma aký starosta podporuje. Rekonštruujeme podľa toho, kde v akom stave sa tieto cesty nachádzajú. A prípadne podľa toho, kde dokážeme na základe toho vytvoriť vyššiu mieru mobility pracovnej sily a podporu malého stredného podnikania. Toto je cesta. Akurát, že bohužiaľ doposiaľ sa na kraji nerealizovala. Pán Kašper, pri vás predpokladám, že vy budete len a len súhlasiť s komunikáciou so starostami, keďže na tom staviate kampaň. Tak skúste, ako sa dá tá komunikácia nastaviť a ako práve cez starostov by mohla sa riešiť otázka zamestnanosti, lebo to je stále tá palčivá téma. Ja poviem konkrétny príklad. To bude asi najzrozumiteľnejšie. Poznáme obec Gemer v okrese Revúca, kde som zažil naozaj veľmi pekný príklad toho, ako to fungovať môže. Tamojší starosta zamestnal 40 dlhodobo nezamestnaných z vlastnej obce, prevažne teda Rómov. Vytvorili si tzv. Obecný podnik. Mali svoj obecný kaštieľ, ktorý pomocou nich zrekonštruoval. Vytvorili z toho denný stacionár. Ale išli ďalej. Začali budovať požiarnú zbrojnicu. Začali sa zapájať do projektu výroby cestovín, to znamená, že dostali peniaze na technológiu, na túto výrobu a povedali si, že pôjdu do tejto výroby. A to nebolo všetko. Rozhodli sa, že na 25 hektároch svojej pôdy budú pestovať svoje vlastné plodiny. Na toto všetko použil týchto svojich ľudí, svojich zamestnancov a svojich obyvateľov a tým pomohol samozrejme všetkým rodinám, ktoré tam žijú, ktoré majú väčší príjem a majú väčšiu stabilitu. Ale zároveň aj zvýšil bezpečnosť v obci a znížil kriminalitu, čo bol ďalší efekt, ktorý sa k tomu dostavil. Čiže naozaj tento model sa dá použiť aj inde, aj v tých iných obciach, ktorí o to samozrejme prejavia záujem. Nedávno som bol napríklad v obci Čelovce, v okrese Veľký Krtíš, kde sa mi tiež veľmi páčila spolupráca miestnych obyvateľov a nerozdeľoval sa tam, či sú to Rómovia alebo nerómovia, aj keď Rómov je tam približne 70% zo 400 obyvateľov a funguje to tam naozaj veľmi dobre. Obec je krásna, je čistá, všetci chodia do školy, nie je tam žiadne záškoláctvo, spolupracujú všetci navzájom, napríklad pri dni obci, kde iné obce si to nedovolia spraviť kvôli nejakým možno výtržnostiam, ktorých sa boja, ale tu všetci spolupracujú. Starosta im pomáha, pomáha im s úradmi, pomáha im vybavovať nejaké papiere a tí obyvateľia mu to vracajú naspäť. Že naozaj tá spolupráca tam je, všetci žijú veľmi pekne, veľmi svorne a všetci sa tešia na tie spoločné akcie. Takže naozaj som tam strávil dlhý čas a tá cesta tu je, ale musí vyjsť priamo od ľudí, priamo od obcí a priamo od starostov, ktorí na to majú najväčší vplyv. Každopádne, to sú stále príklady a stále je veľa obcí, ktoré toto nedokáže. Ako v tom vie župan pomôcť? Ako v tom chcete vy pomôcť, keď viete? Viete, ak vám niekto povie, že zamestná alebo zniží nezamestnanosť kraji teraz o polovicu alebo tretinu, tak proste klame, to sa nedá. Povedzme si to otvorene. Ja sám som pred 10 rokmi založil spoločnosť a dali sme prácu naozaj množstvu ľudí a bol som dlho vo vedení spoločnosti, ktorá je investičnou spoločnosťou a ktorá poskytla zamestnanie viac ako 500 ľuďom a poskytuje zamestnanie viac ako 500 ľuďom na Slovensku. Dotiahli sa veľké investície, či vo Zvolenie, Lučenci, teraz sa pripravuje veľká obrovská investícia v Banskej Bystrici. Toto je naozaj téma, o ktorej by sme sa mohli baviť veľmi, veľmi dlho, ale tu je presne ten priestor medzi županom a medzi krajom, medzi poslancami, medzi starostami a primátormi, kde tá vzájomná spolupráca a vzájomná pomoc musí nastať, aby aj tí investori mohli prísť, lebo ako povedal Martin, áno, na to sú dôležité, je tam školstvo, dôležité sú tie cesty, ktoré by mali byť na to stvorené, ale by sa samozrejme robili podľa nejakých kritérií, nie podľa toho, že komu sa to hodí. Čiže problém je ale v tom, že povedzme si to otvorene, tento rok, keď sa urobili cesty alebo zrekonštruovali cesty za 10 miliónov eur, tak sa urobili z našich peňazí, kdežto iné kraje to robia z eurofondov a tie peniaze môžu použiť úplne inde. Takže toto je náš problém, že my sme mohli urobiť 10-krát viac úsekov, keby sme vedeli využiť eurofondy, keby súčasný župan
nemal tie problémy a nezamestnával na čierno a mohol sa kraj posunúť dopredu. Takže o toto sa budeme určite všetci snažiť a spojením všetkých našich znalostí myslím, že by to mohlo ísť. Páni, posledná otázka na vás oboch bude rovnaká a tá súvisí s tým, že veľa sa baví o problémoch v kraji, o súčasnom stave a župan by mal určite vniesť aj nejakú víziu. A s tým je spojená tá otázka, že a čo je vaša vízia pre Banskobystrický kraj? Ako by mal, na čom by mal stavať, čo je jeho silná stránka a kam by ste ho chceli dotiahnuť? Náš kraj je špecifický tým, že je mimoriadne heterogénny. To znamená, že máme tu dve veľké mestá, ktoré sú na pomerne slušnej ekonomickej úrovni, Banskobystrica a Zvolen. A potom tu máme aj také okresy, ktoré sú dnes klasifikované ako najmenej rozvinuté. Čiže čo je dôležité v tejto chvíli? Využiť túto nevýhodu, takéto možno heterogenity, že tu máme bohaté a chudobné oblasti a urobiť z nej výhodu. To znamená, že máme napríklad v týchto okresoch dostupnú, kvalifikovanú a relatívne lacnú pracovnú silu a zároveň tieto sa môžu rozvíjať aj vďaka svojim špecifickým danostiam. Ako som už spomínal, to je agroturistika, alebo je to kúpeľníctvo, vinárstvo. A potom sú tu napríklad oblasti, kde máme vyspelý priemysel. Čiže treba veľmi citlivo narábať s týmito možnosťami, ktoré tu máme a treba ich ponúkať. Treba ich ponúkať perspektívnym investorom a treba zabezpečiť to, aby mladí ľudia nemuseli z tohto kraja konečne odchádzať. Čiže môjim hlavným cieľom, mojou víziou je, aby občania, ktorí sa tu narodili, ktorí tu chcú žiť, ktorí tu chcú pracovať, a mali možnosť v tomto kraji zostať, aby nemuseli nevyhnutne utekať za lepšími podmienkami. Ja som veľmi smutný, keď vidím, že množstvo mojich spolužiakov, kamarátov, aj z rodinných príslušníkov odišlo z tohto kraja, pretože tu nevideli perspektívu. To najdôležitejšie a tá hlavná úloha župana na najbližších 5 rokov je vytvoriť v tomto kraji také podmienky, aby tú perspektívu ľudia videli, aby sa začali vracať naspäť a dokonca aby noví prichádzali. A toto sa dá pomerne ľahko urobiť tým, že sa konečne postavia veci z hlavy na nohy. A budeme hovoriť aj občanom pravdu o tom, čo všetko župa pre nich môže spraviť. V súčinnosti s mestami a obcami a samozrejme aj štátnou správou sa to dosiahnuť dá. Len na to treba župana, ktorý to myslí s krajom vážne, nebude sedieť na troch stoličkách a bude sa celým svojim politickým úsilím venovať takémuto kraju. Ja sa teda vzdám mandátu poslanca Národnej rady a mestského zastupiteľstva, keď zložím sľub župana a budem sa snažiť takúto víziu občanom aj naplniť. Pán Kašper, rovnaká otázka. Čo je vaša vízia pre tento kraj? Na čom by mal stávať na najbližších 5 rokov? Ja som to už povedal dávno. Moje dva základné piliere je teda ekonomika a ľudskosť. O ekonomike sme tu už trochu hovorili. O tom by mohla byť samostatná relácia. Ale samozrejme dôležitá je tá ľudskosť. To znamená vzťahy medzi obyvateľmi, medzi županom, poslancami, starostami, primátormi. To, čo momentálne nefunguje, bohužiaľ, ako som sa to dozvedel na svojich cestách. A aj môj slogan, ktorý je kraj pre všetkých, nechcem, aby bol len slogan, ale ja sa ho snažím reálne naplňať. Ja vyše 13 mesiacov chodím dennodenne po kraji. Navštívil som k dnešnému dňu 462 obcí a miest, a kde vidím naozaj, že ten kraj je rôznorodý, že všade sú tie iné problémy. A preto som sa rozhodol, že pôjdem medzi ľudí, aby som aj na základe týchto stretnutí vedel, čo ich trápi, čo ich teší, čo ich zaujíma. A na základe toho som si vytvoril aj svoj volebný program, ktorý z veľkej časti mi napísali vlastne samotní ľudia z obcí. A na základe toho, čo sme počuli a na základe toho, čo sme sa od nich dozvedeli. Takže v prvom rade je problém ale aj v tom, že samotní ľudia, obyvatelia aj obci aj miest majú veľmi ďaleko od vúcky, nepoznajú kompetencie, nevedia, ako im môže pomôcť. A toto je presne tá situácia, kedy my musíme do toho vstúpiť, ako prípadní župani, ktorí tam budú zvolení, aj s poslancami a s ostatnými ľuďmi, keď musíme ľuďom vysvetliť, že tá župa naozaj má význam. A ja som presvedčený, že ona môže pomôcť a bola vytvorená na to, aby pomohla obciam a mestám. A bude mojou úlohou, aby som sa o to snažil naozaj tých ľudí čo najviac presvedčiť. Ja som, viete, župy tu už vznikli pred viac ako 1000 rokmi, takže naozaj oni význam majú, len niektoré kompetencie a niektoré ich, by som povedal, veci, ktoré s tým priamo súvisia, nie priamo sa dotýkajú všetkých ľudí. Takže moja úloha je, čo robím 13 mesiacov, že sa to snažím vysvetľovať tým ľuďom, budem sa snažiť, aby prišlo čo najviac ľudí voliť. A dúfam, že tá naša spoločná vízia aj ten program, ktorý môj je vytvorený na základe týchto stretnutí a na základe mojich ciest, môže napomôcť tej župe. Takže toto myslím si, že je asi najdôležitejšie. Ak dovolíte, len jednou vetou nadviažem na Igora. My si uvedome, že toto sú možno poslední župani. Pretože je tu veľký tlak na to, aby sa župný systém zriadenia, keď chceme krajský alebo samosprávny, transformoval.
Čiže aj toto je jedna z dôležitých vecí. Nech už to bude ktokoľvek z nás, aby bol pripravený na to, že bude musieť pravdepodobne transformovať aj systém kompetencií a možno aj samotné hranice kraja, aby sme sa lepšie prispôsobili požiadavkám Európskej únie do budúcnosti, aby sme mohli čerpať prostriedky aj po roku 2020, kedy už to bude o mnoho zložitejšie, ako je to v súčasnosti. Čiže je dosť možné, že sme poslední župani, je dosť možné, že sa budeme musieť prispôsobiť aj takémuto novému trendu a na to sa treba pripraviť už dnes. Ja bohužiaľ nepočujem, že by toto bola agenda, ktorá koľvek z tých horúcich favoritov. Ja len doplním ešte poslednú myšlienku k tomu, ako som už spomínal. Mrzí ma, že som sa vlastne dozvedel aj na tých cestách, že som asi jediný, kto v histórii vôbec prejde tých všetkých 516 obcí, aj keď si uvedomím, že nie všetci majú možno na to čas. Ja som sa vzdal všetkých svojich aktivít. Ale mňa to baví, ja to robím z presvedčenia. Toto je, myslím, to, čo by malo fungovať, čo funguje určite u mňa, možno a teda u Martina, aby to bol niekto, kto to robí naozaj z presvedčenia, že do toho nemusel nikto prehovárať a že si je vedomý toho, že je to dôležité, aby tí ľudia cítili, že je to naozaj robené zo srdca. Ďakujem vám, páni, veľmi pekne za diskusiu. Martin Klus, ďakujem za účasť. Ďakujem pekne za pozvanie, veľmi rada na budúce. Igor Kašper, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem aj vám, milí diváci. Opäť niekedy, dovidenia.